Dňa 28. júna 1914 bol v Sarajeve zavraždený arcivojvoda František Ferdinand de Este. Atentát na dezignovaného následníka trónu Rakúsko-Uhorska bol akousi iskrou, ktorá vzplanula do prvej svetovej vojny. Alebo presnejšie povedané, do veľkej vojny. Vtedy sa totiž ešte nevedelo, že príde aj druhá svetová. Počas nasledujúcich 4 rokov sa Európa a svet premenili na bitevné pole. Išlo o prvý celosvetový konflikt v dejinách, do ktorého sa zapojilo 34 z 54 štátov sveta. Zo 70 miliónov vojakov zahynulo 10 miliónov a viac ako 30 miliónov bolo zranených. O veľkej vojne sa navyše hovorí, že mala totálny charakter. Totálny preto, lebo ovplyvnila celý hospodársky, ale aj spoločenský život väčšiny štátov, ktoré sa do nej zapojili. Ekonomika sa militarizovala, hospodárstvo sa podriadovalo potrebám vojny a civilisti boli druhoradí. A dôsledky prvej svetovej vojny išli ešte ďalej. Ukončila existenciu niektorých veľkých impérií a na ich troskách uzreli svetlo sveta štáty nové. Medzi nimi aj Československo. Vznikli nové hnutia a ideológie, ako napríklad komunizmus a fašizmus, ktoré v ďalších dekádach navždy zmenili svetovú politickú scénu. Prvá svetová vojna technologicky posunula svet míľovými krokmi vpred. Bola dovtedy nevídaným konfliktom a ovplyvnila život každého človeka v každom štáte na Zemi. V dnešnom videu sa spoločne pokúsime porozumieť jej príčinám, zrekapitulujeme si geopolitickú situáciu na európskom kontinente pred rokom 1914 a pozrieme sa bližšie na hlavných aktérov konfliktu. Začnime Veľkou Britániou. Počas panovania kráľovnej Viktórie sa jej hovorilo aj dielňa sveta. Briti v 19. storočí zažívali obdobie vzostupu priemyslu a obchodu. Okrem toho všetkého bola Británia dominantnou námornou veľmocou. Držali sa zásady dvoch prov, alebo anglicky two power standard. Bol to princíp, na základe ktorého kráľovské vojenské námorníctvo muselo mať aspoň takú silu, akou je súčet ľudstva dvoch ďalších námorných veľmocí. Britské impérium siahalo od kanadskej divočiny cez indický subkontinent až po Austráliu. Preto ich zahraničná politika bola do veľkej miery ovplyvnená kolóniami. Vždy sa jednoducho snažili nájsť a udržať najkratšiu cestu do svojej najdôležitejšej kolónie, čo bola India. Kvôli nej boli schopní viesť väčšinu vojen a keďže si Briti žili dlhú dobu vo svojej ostrovnej bubline, zo všetkého najviac im vyhovovala európska rovnováha. Z toho dôvodu bude mať Británia tendenciu pridávať sa vždy na stranu slabšieho, alebo sa do Európy nestarať vôbec, pokiaľ nevznikne nejaká silná veľmoc. Ich politika sa bude niesť v znamení európskej rovnováhy. V Rusku vládla v 19. a začiatkom 20. storočia dynastia Romanovcov. V tomto období boli Rusi v porovnaní s Európou hospodársky, ale aj vojensky zaostalí. Nemali veľké koloniálne panstvo a tým pádom ani moc. Ich zahraničná politika sa zameriavala najmä na Balkánsky poloostrov, kde sa snažili podporovať všetky národné hnutia Slovanov, obzvlášť Srbov a Bulharov v boji proti Osmanskej ríši. Rovnako usilovali aj o to presadiť sa výraznejšie na Bospore. Bol to pre nich výhodný strategický bod, cez ktorý mohli získať prístup z Čierneho do Stredozemného mora. No vplyv a záujem o Bospor mali aj európske mocnosti. A rovnako to bolo aj v prípade Balkánu. Po rusko-tureckej vojne, ktorú Rusi vyhrali, prišiel rovno priamy zásah od znepokojeného západu. Vo forme Berlínskeho kongresu. Najmä u Rakúska a Nemecka bol imanentný záujem o to, aby sanstefanský mier medzi Rusmi a Osmanskou ríšou neplatil. Jednoducho preto, že by znamenal silnejúci vplyv Ruska a nerovnováhu vzhľadom na európske vzťahy. Od tohto momentu sa Rusi cítia ukrivdene. Nahnevali sa najmä na Nemcov a Rakúšanov. Posledným ruským cárom bol Mikuláš II, ktoré svoje imperialistické chuťky nasmeroval na Čínu, Koreu a Mandžusko. Narazil tam ale na záujmy vznikajúcej koloniálnej veľmoci – Japonska.
Porážka a poníženie z prehry vo vojne s Japoncami vyeskalovali v Rusku do vnútropolitickej krízy. Rolníci boli nešťastní, pretože nedokázali nakrmiť svoje rodiny. Robotníci boli nešťastní, pretože pracovné podmienky boli strašné a každý pokus o reformu bol vopred odpísaný na neúspech. A vzdelané triedy boli nešťastné, pretože akákoľvek forma slobody a vzdoru za každým narazila na tvrdú ruku samodržavia. V roku 1907 skončila prvá ruská revolúcia. Aj keď cár urobil ľuďom nejaké ústupky, ich rany sa tak úplne nezahojili. A to zohrá veľmi veľkú rolu v pozícii Ruska v prvej svetovej vojne. Francúzsko bolo v tomto období pomerne nestabilnou krajinou. Sice boli úspešní v kolonializme, ale v skutočnosti boli slabší, než si mysleli. Veľkú zásluhu na tom, akú identitu malo Francúzsko v roku 1914, mala vojna s Prusmi z roku 1870. Francúzi po potupnej porážke stratili východné provincie Alsasko a Lotrinsko a do 3 rokov mali zaplatiť reparácie vo výške 5 miliard frankov. Toto všetko strhlo vlnu nespokojnosti voči vtedajšiemu monarchistickému zriadeniu a Francúzsko sa opäť stalo republikou. Stali ako Fénix z popola, až na to, že to bol trpký popol s pachuťou prehry. Francúzi mali naprieč celou spoločnosťou silný antigermanský sentiment a s tým aj išli do veľkej vojny. Ďalšia udalosť, ktorá formovala francúzsku spoločnosť, bola Dreyfusova aféra. Alfred Dreyfus bol kapitán francúzskej armády a bol židovského pôvodu. V roku 1894 bol na základe sfalšovaných dokumentov obvinený z vojenskej špionáže pre Nemecko. Usvedčili ho zo zrady a poslali ho do vyhnanstva. O 12 rokov neskôr ho však rehabilitovali, avšak za ten čas sa vo Francúzsku vytvorili silne neznášanlivé rasové predsudky, a to nielen voči Nemcom, ale aj voči Židom. Dreyfusová aféra bola ako keby takým nepriamým inhibitorom rastu francúzskeho nacionalizmu. No a to jediné, o čo sa Francúzi budú snažiť pred prvou svetovou vojnou, je získať spojenca, aby mohli poraziť Nemecko. Inak prehra Francúzov s Pruskom v roku 1870 bola obrovským šokom pre väčšinu národov v Európe. Jedným z účinkov tejto vojny bol aj vznik nemeckého cisárstva. No a zjednotené Nemecko zrazu začalo stelesňovať obrovské nebezpečenstvo. A tento šok a strach zo strany ostatných veľmocí hral veľmi veľkú rolu pri vytváraní rôznych spojenectiev. Je pravdou, že Nemecko síce vzniklo neskoro, ale disponovalo najlepšou a najperspektívnejšou armádou v Európe. Bola to krajina, ktorá začínala mať výraznú hospodárskú silu. A tiež chcela mať svoje kolónie. Počas vlády cisára Wilhelma II. Nemecko nadmerne zbrojilo. Budovalo armádu a námorníctvo. Rastúce nemecké námorníctvo začalo byť obrovským trňom v oku najmä pre susedov, ktorí už nejaký ten deň kolónie mali. Obzvlášť Británia bola veľmi znepokojená nemeckými imperialistickými ambíciami a videla v Nemecku námorného konkurenta. Pred veľkou vojnou to v Nemecku vyzeralo tak, že sa pripravujú na boj. A na ten potrebovali silných partnerov a spojencov. Čo mi tak pripomína, že v rakúskej monarchii už od roku 1526 vládli Habsburgovci. V roku 1867 cisár František Jozef I. pristúpil na kompromis a dohodol sa s druhým najväčším etnikom v monarchii, s Maďarmi. Tento kompromis vyústil do dualistickej monarchie a po tomto vyrovnaní vzniklo Rakúsko-Uhorsko. Mali separátne ministerstva, parlamenty, rozpočty, ale kľúčové veci ako panovník, mena, zahraničný obchod, politika a armáda zostali spoločné. Rakúsko-Uhorsko bolo však aj napriek všetkým pokusom o modernizáciu stelesneným anachronizmom. Zatiaľ čo zbytok Európy prechádzal érou nacionalizmu, v Rakúsko-Uhorsku existovalo viac ako 10 rôznych národností a etnicky bolo najrozmanitejšie. Monarchia však nebola schopná týmto národom ponúknuť akúkoľvek alternatívu, ktorá by napätie aspoň trochu upokojila. A to bola obrovská chyba, pretože táto tenzia
Zohrala veľkú úlohu pri nestabilite rakúsko-uhorskej monarchie počas prvej svetovej vojny. No a mimochodom ani ich zahraničná politika nebola vôbec žiadna sláva, nemali žiadne kolónie, ale už dlhšiu dobu poškulovali po Balkáne. Na Berlínskom kongrese v roku 1878 totižto získali správu nad Bosnou a Hercegovinou, ktorá technicky ešte stále patrila pod Osmanskú ríšu. A v roku 1908 ju Nahulváta rovno anektovali. Tento krok naštval v podstate všetkých, najmä teda Osmanov, ale protestovali aj ostatné veľmoci, ale obzvlášť susedné Srbsko. Ak mali všetky slovanské národy v tomto regióne v tej dobe niečo spoločné, tak to bolo silné protirakúsko-uhorské cítenie. No a Viedeň s tým v podstate nič nerobila, len dúfala, že nenastane žiadna katastrofa. Balkán bol v tomto období regiónom, v ktorom to naozaj vrelo. Vznikali tam rôzne tajné spolky, ktoré sa vyzbrojovali a organizovali proti Osmanskej ríši alebo zároveň aj proti Habsburgovcom. Budovali siete milícií, boli pripravení sabotovať, vraždiť a bojovať proti mocnostiam s cieľom získať nezávislosť. V rokoch 1912 až 1913 došlo aj k dvom balkánskym vojnám. V roku 1912 sa spojilo Srbsko, Čierna hora, Bulharsko a Grécko proti Osmanom, zvíťazili a dostali sa skoro až do Konštantínopolu. Medzi víťazmi však došlo k šarvátkam kvôli rozdeleniu územných ziskov. A ako to často býva, vyústilo to do ďalšej vojny na jar 1913. Hlavným problémom bolo územie, ktoré si ukoristilo Bulharsko. Srbsko, ktoré bolo podporované Ruskom spolu so svojimi bývalými partnermi z prvej balkánskej vojny, Bulharsko porazilo a územné požiadavky boli vysporiadané. Výsledok tejto vojny však znepokojil najmä Rakúsko-Uhorsko a Nemecko, pretože hrozilo, že slovanské obyvateľstvo by sa mohlo chcieť stať súčasťou Veľkého Srbska. No a nemeckí publicisti dokonca vytvárali aj rôzne hoaxy o rastúcej smrteľnej hrozbe Slovanov. No a aby toho nebolo málo, o Balkán mal záujem ešte jeden európsky hráč. Taliansko. Jeho zjednoteniu došlo ešte v roku 1861 a do roku 1870 sa snažili pripájať všetky územia, ktoré historicky považovali za svoju súčasť, ako napríklad Benátsko a pápežský štát. Taliansko ako nováčik taktiež chcelo kolónie a veľmi dobre si všimlo, že pod Osmanskou ríšou sa prepadá zem. A tak sa rozhodli, že zaberú Osmanskú Líbiu v Afrike. Dôležité je však pripomenúť, že Taliansko sa chcelo stať veľmocou. Aj z toho dôvodu sa snažilo zapáčiť Nemecku a uchádzalo sa o jeho priazeň. Bolo ochotné s ním vstúpiť do akejkoľvek aliancie, aj keby zahŕňala Rakúsko-Uhorsko, s ktorým malo chladné vzťahy, či už kvôli minulosti, alebo aj kvôli Balkánu. Viem, že som vás teraz zahltila asi množstvom informácií a že to všetko znie veľmi komplikovane, keď si však poriadne ešte raz uvedomíte tieto vzťahy a záujmy jednotlivých krajín, tak vám vypadne z toho úplne jednoduchá rovnica s dvoma nepriateľskými blokmi. Prvým je trojspolok a druhým je dohoda. V roku 1879 po Berlínskom kongrese, potom ako sa Rusko odsudzilo, došlo k užšej spolupráci dvoch nemeckých hovoriacich krajín. Rakúsko-Uhorská a Nemecká. Nemci chápali túto spoluprácu ako izoláciu voči Francúzsku, Rakúsko-Uhorsko ako prípadnú ochranu pred Rusmi. O 3 roky neskôr sa do dvojspolku pridali aj Taliani a vznikol trojspolok. Toto obranné spoločenstvo zaručovalo svojim členom vzájomnú vojenskú pomoc v prípade napadnutia zo strany Ruska alebo Francúzska. Na druhú stranu dohoda vznikla spojením Ruska a Francúzska v roku 1894. Ich hlavným dôvodom na priateľstvo bola rastúca priemyselná a vojenská moc Nemecka a hrozba zo strany trojspolku. Veľká Británia nemala voči Nemcom spočiatku nič, dalo by sa dokonca povedať, že sa vzájomne obdivovali. Problém však nastal, keď Nemci začali masívne budovať námornú flotilu. Pocit ohrozenia privedol Veľkú Britániu k dohode. V roku 1904 s Francúzmi uzatvorili srdečnú dohodu, v ktorej si rozdelili sféry vplyvu v Afrike. No a v roku 1907 si podali ruky s Ruskom. Dohodli sa na rozdelení Afganistanu, Tibetu a Perzie a tým pádom ukončili dlhotrvajúce súperenie v Centrálnej Ázii. V roku 1914 to bolo už cez 40 rokov, čo v Európe nebola žiadna vojna.
Komplikovaný systém stále meniacich sa spojenectiev a pokusov o udržanie rovnováhy to dokázal zaistiť. Nie však nadlho. V pomyselnom hrnci sa už príliš dlho varila zmes rôznych ingrediencií. Horúčkovitý nacionalizmus, pachtivý militarizmus a pažravý imperializmus okorenený tajnými paktami. Hrniec vrel stále viac a viac, až napokon vykypel úplne. A bolo to práve vtedy, keď sa rakúsko-uhorský následník trónu rozhodol navštíviť Sarajevo. To, čo sa dialo ďalej a aký bol priebeh prvej svetovej vojny, si vysvetlíme v ďalšom videu. No a na záver nezabudnite, ak sa vám toto video páčilo, tak pomôžte tomuto kanálu rásť a vidíme sa na budúce.